tu špeciálny, neplánovaný diel série Peši zo Žiliny, ktorú by sme mohli nazvať Zopsom zo Žiliny, pretože pri Višňovom sa ku mne pripojil pes a stále som ňou zostáva. Neviem, ako to dopadne, či sa niekedy odo mňa odpojí, alebo ho donesiem až niekde do Žiliny. Uvidíme. Tu ho vidíte. Môžem odísť hoci ako ďaleko, vždy si ma nájde. Všetko môže. Korune dve. Ke korune. Hej na Benz. Nosím so sebou powerbanku, takže som si mohol dobiť GoPro. Mám aj väčšiu pamäťovú kartu. Takže natáčanie skončí až po vybití baterky. Pri tej menšej pamäťovej karte tam končím natáčanie po 32 minútach a 40 sekundách kvôli plnej kapacite tej pamäťovej karty, že je plná. Baterka ešte kúsok zostane. Skúsime túto cestu. Vidíte, že pes odbehol, ale bez problémov ma nájde. Tu by mala byť studnička. Je tu hydrant, dokonca aj pohár. Pozrieme, čo našiel pes, ideme tým chodničkom. Ale zmením smer, ja pôjdem nahor. Thank you.
Vyzerá to byť pevné. Len tu je to už slabé. Za čo sa zachytím? Tu musím dať pozor. Pes odbehol. Uvidíme, či sa vráti. Skúsim mu čo najďalej odísť. Sa mi zdalo, že niečo naháňal a už tu je. Som myslel, že ho tá korisť odláka, ale nie je to tak. Idem tadialto. Pes si vybral dolnú cestu. Tam je. A už ho tu máme. Je to Bárek, hora krásna, nerobne v nej zo seba blázna.
opäť čeli ako minulom, vlastne predminulom dieli, pretože dnes točím už na druhú kartu. Takže opäť včeli. Včelnica bratov Holešovcov. Žili na Trnové. Nevyzerá to zle. Neviem, či GoPro niečo nahrá. Ale aspoň pekný zvuk. Ideme radšej preč. No, toto všetko až niekde tam vzadu, kde vidíte ten stožiar, tam je Višňové a tam sa ku mne ten pes pripojil. A odtedy ide stále s ňou. Až som sa nakoniec rozhodol, že nabijem GoPro a natočím tento špeciálny diel. Tú druhú kartu aj GoPro, druhú kartu pre GoPro som začal nosiť so sebou vtedy, keď ma stretli po návrate, alebo keď som sa vracal z jednej túry s nami a tí ma odnesli na autom a šli sme spolu na chatu na Grumni. No a tedy som musel premazať to, čo som natočil, lebo som nemal náhradnú kartu. Powerbanku som mal so sebou, to nosím odtedy, keď som bol v Strečni a začal som natáčať a nejakou dôvodu sa mi vybila a mohol som natočiť iba 10 minút. Tak odtedy nosím tú powerbanku a už aj pamäťovú kartu. Ako vidieť, sa to oplatilo. Zajtra, že mám vraj pršať. Takže možno, že aj dobré, že si natočím dopredu. Ďalšie video, toto bude číslo 102 v sérii Peši zo Žiliny. Ďalší posed. Je to zaujímavé, že práve v tom dieli ma akože uvozok a napadol pes, že sa ku mne rozbehol. No a teraz tu mám opäť psa. V tom dieli bolo aj povedané, ako sa brániť pri útoku veľkého psa. To som našiel nejaký kanál na YouTube človeka, ktorý žije tu niekde okolí Žiliny, Strečna. Sam ich som videl jeho video z Horného Vadičova. Je to zamknuté, ale aspoň sa pozriem z toho balkóna. Vyzerá to byť pevné. Dobre, malo by to vydržať. Pes je dole, pod posedom. Tak, kde sa vydám? Aby som obišiel dedinu, tak pravdepodobne pôjdem na ten kopec.
smerom ku kameňolomu. Ideme. Vypadá, že ten plot sa nabíja zo slnečného kolektora. Dobrý nápad.
Mohlo by dobre takto chodiť so psom, aspoň by ma ochránil pred medveďom. Toho som zatiaľ ešte nestretol, jedine diviakov, srnky, líšku. Tú líšku dokonca aj diviakov pri tom Saganovom sídle nad cintorínom. Je dokonca nejaká značka zelená. Som myslel, že pôjde aj do toho tunela.
No, čakal som, že sa do tej sliepok pustí, ale nie. Možno, že si našiel nového kamaráta. A nie, beží.